Na polceste medzi Levicami a Tlmačmi stojí v strede pola chátrajúca baroková kaplnka. Hoci nápis nad vstupom uvádza rok 1985, bola postavená v roku 1713. Kaplnku nechal vybudovať Štefan II. Koháry, syn slávneho protitureckého bojovníka Štefana I. Koháryho. Práve tu mal hontiansky župan a kapitán stredoslovenských banských miest zahynúť v bitke proti osmanskej armáde pri Leviciach. Bitka pri Leviciach sa odohrala 16. júla 1664 v rámci Rakúsko-tureckej vojny. Táto vojna začala útokom z Ostrihomu smerom na Nové Zámky, čo sme si už podrobne rozobrali v predchádzajúcom videu. Pád nových zámkov umožnil vzniku tzv. Ujvárskeho ejáletu, novej osmanskej provincie. Pod neurčité hranice ejáletu spadali dobité mestá ako Nitra, Hlohovec, Levice a Novohrad. Pád nových zámkov spôsobil habsburskej monarchii chaos. Mladý cisár Leopold I utiekol z Viedne do Linca. Obyvatelia dobitých území nevedeli, či sa od panovníka dočkajú pomoci a uhorská šlachta, najmä na východe krajiny a v Sedmohradsku, radšej prijala osmanskú zvrchovanosť. Situácia sa však na jeseň upokojila a na začiatku roku 1664 sa v Uhorsku objavili prvé vojenské úspechy. Začala cisárska protiofenzíva. Do krajiny prúdili spojenecké vojska z Bavorska, Saska, Brandenburska, Rínskeho spolku a dokonca až z Francúzska. Na území dnešného Slovenska viedol spojenecké cisárske vojská maršál francúzskeho pôvodu Ľudovít Radují de Souche. Smeroval k okupovanej Nitre, zatiaľ čo domáca uhorská armáda pod vedením Štefana I. Koháryho blokovala prístup k mestu od pevnosti Nové Zámky. Po dvojtýždňovom obliehaní cisárskym vojskom sa Nitra v máji 1664 prinavrátila do kresťanských rúk. De Souche sa presunul smerom k Žarnovici, kde sa stretol s oddielmi tureckého pašu Küçük Mehmeda. Po víťaznej bitke čakal na posily potrebné k obliehaniu Levíc. Obliehanie mesta začalo 9. júna 1664. Delostrelecká palba prinútila Turkov vzdať sa už po 3 dňoch. Nitra aj Levice tak boli po menej ako roku oslobodené spod tureckej nadvlády. Souche zanechal v meste posádku a presunul sa na západ smerom k Nitre. Osmani sa však získaných území nemienili tak ľahko vzdať. Paša Sari Hussein a ostrihomský Aga Ali vyrazili z Ostrihomu na čele 20 000-ovej armády smerom na sever. Cieľom bolo získať späť stratené mestá, predovšetkým Levice. Souche obrátil vojsko späť na východ, aby prerušil obliehanie mesta. Obe armády sa stretli medzi Levicami a hronským Benedikom 19. júla 1664. Spojené cisársko-uhorské vojsko o sile 30 000 mužov prekročilo rieku Hron pri Kozárovciach. Jednotky sa rozostavili od Rybníka až po Klačany. Na ľavom krídle velil jazde Valentín II. Balaša. Podporoval strelecké oddiely z Brandenburgu a jednotky Eneasa Kapraru. Jadro armády tvoril Holštejnov a Cajsov pluk. Pravé krídlo držali posily Zigberta Heistera a 800 jazdcov Štefana I. Koháryho. Pravé krídlo Osmanov tvorila osmanská jazda. V strede boli Sipáhiovia a Janičiari. Ľavé krídlo tvorili menej disciplinované, avšak početné oddiely Valachov, Tatárov a Moldavcov. Cisárske jednotky prevzali iniciatívu a postupovali smerom na východ, krytý delostreleckou palbou. Štefan Koháry viedol útok smerom k Janičiarom, no narazil na tvrdý odpor a musel so svojimi jazdcami ustúpiť. Pri ústupe sa k nemu pridala časť brandenburských dragúnov. Spolu s nimi Koháry obišiel Heisterové jednotky
a zaútočil z boku na moldavské, valašské a tatárske oddiely. Tie sa pod náporom uhorskej jazdy zlomili a začali ustupovať na východ. Tým sa odkryl stred osmanskej armády. Hrozilo jej obklúčenie. Pri úspešnom útoku hrdinsky zahynul aj Štefan Koháry. Podľa jednej verzie povesti ho trafila gúľka do hrude. Noha sa mu zasekla v strmeni a jeho kôň Viktor ho mal takto ťahať smerom k hronskému Beňadiku. Koháry mal pritom v ruke zvierať svoju rodovú zástavu. Bol pochovaný v kláštore v hronskom Beňadiku. Tam sa okrem jeho pozostatkov nachádza aj originál spomínanej zástavy. Osmanskí velitelia sa medzi tým chceli vyhnúť hroziacemu obklúčeniu a tak nariadili ústup. Ten sa však zvrtol na nekoordinovaný útek. Osmanské jednotky sa miešali medzi sebou a v chaose ich dostihli cisársky a uhorskí jazdci. Odhaduje sa, že Turci zanechali na bojovom poli 6000 mŕtvych vrátane ostrihomského Agu Aliho. Osmanská armáda ustupovala k najbližšej pevnosti, ktorú ešte mali v rukách, k Novým Zámkom. Súž medzi tým pokračoval k pevnosti Parkan, teda dnešnému Štúrovu. Hoci si netrúfol napadnúť Ostrihom, zničil aspoň pontónový most cez Dunaj, aby tak odrezal osmanskú armádu v Nových Zámkoch. Tak novozámocký ejálet po 300 dňoch svojej existencie prišiel o významné mestá Nitra a Levice. Rakúsko-turecká vojna z rokov 1663 až 64 však bitkou pri Leviciach ani zďaleka neskončila. O tom si však povieme na budúce. Ak sa vám video páčilo, dajte like, napíšte komentár a odoberajte kanál. Moju tvorbu môžete podporiť aj na stránke Buy Me a Coffee, kde si môžete kúpiť dejepisné mapy zobrazujúce aj toto vojenské ťaženie. V popise videa nájdete použitú literatúru a ďalšie zaujímavé informácie. Toto je dejepis z domu.